Určite aj vy doma máte množstvo plastových fliaš, tzv. PET fliaše. Ano. A možno ich vyhadzujete, ale to nerobte, pretože my vám dnes ponúkneme jeden úžasný nápad. Ako recyklovať PET fliaše, ako si z nich vyrobiť šperky. Opäť to neviem ja, vie to Danka Tótová, ale naučí nás to. Áno, budeme recyklovať. Budeme recyklovať, poďme na to. Toto sú teda šperky, ktoré si vyrobila z PET fliaš. Áno. To by ste možno nepovedali. To je výborné, že teraz sú takéto rôznofarebné PET fliaše, vďaka tomu vznikajú pekné šperky. Áno, som sa prichytila, že hľadám nie podľa toho, čo je vnútri. Vylievaš. Áno, ale aký obal má, aké farby, že čo by som teda mohla z toho potom, keď sa vypije ten nápoj, vyrobiť a použiť. Čiže je to taký magorizmus, by som povedala už priamo. PET fľašový magorizmus. Áno, ale je to recyklácia, je to úplná recyklácia, je to výborné. Potrebujeme nožničky, samozrejme tie PET fľaše. Potom potrebujeme také, ja tomu hovorím, že pekelný stroj, treba dávať pozor, je to teplovzdušná pištoľ. A potom takú cinovačku, kde s ňou budeme robiť dierky a budeme tie hrany trošku zaoblovať. Aha, aby nás to neškrabalo. Takže odstraníme všetky možné reklamy, naučíme sa taký úplne jednoduchý tvar. Uh-huh. Ten technologický postup je úplne rovnaký. Potom, ako si nájdeme doma čas a hrajkáme sa s tými plastami, tak sa dá barščo vyrábať. Tak sa dá presne všeličo vyrobiť. Čiže takéto niečo ideme vyrábať, áno? Presne takéto, ja tomu hovorím také nugetky. Uh-huh. Áno. Dobre. Takže si vyrobíme. Vystrihneme. A tým, že tá teplovzdušná pištoľ je naozaj teplovzdušná. Áno, to už vyplýva z názvu. Odporúčam do pinzety, trošku v bezpečnej vzdialenosti od nejakých plastových iných vecí. No a budeme tu chvíľku húčať. Ja ešte nemám plasty a tu môžem ostať. Áno. Takže sme to nahriali. Trošku nahriali to kvôli tomu, aby sme dostali nejaký zaujímavý tvar. Je to môžem taký vytvarnický tvar, aby dostal. Aby sa to trošku zošuverilo. Ovšem, ak to moc prehrejete, zošuverí sa to až takto a vtedy. Áno, ale to nevadí. Sú to goráky, čiže môžeme ponavliekať normálne na nejaký drôtik alebo na nejaké polopamäťové lánko. Čiže nič nevyhadzujeme. Nevyhadzujeme. Recyklujeme. Zo všetkého sa dá niečo. Presne tak. Čiže keď máme správený takýto tvar, trošku pohýbaný a ten plast je ostrý. Naozaj, au. Keď to budeme chcieť dať niekde na krk, alebo na telo, teda na rámok, alebo na ušničky, aby nás to nezranilo, tak potrebujem tie hrany trošku zaobliť a na to teda slúži tá cinovačka. Mm-hmm. Takže úplne jemnú linko tie hrany tak trošku zaoblíme. Áno. No a keď to teda máme, aby sme to vedeli navliec, tak tiež tou cinovačkou urobíme dierku. Opätrne. Urobíme dierku. Á, to sa tak krásne topí. Perfektné. A je to vlastne hotové? Je to vlastne hotové. Keď to teda máme, tak potom navlečeme to na nejaké lanko alebo na nejaký drôt. Tu mám taký krásny náhrdelník predrobený. Je krásny. Veľmi by sa mi hodil. Aj do budúcnosti. Tak nič. Dobre. Urobíme si. No a klasicky zatočíme. Dámy poznajú. Čiže teda by sa mi zišli tie okuliare. Dobre, doľava trošku. Ďakujem. Tak ďakujeme veľmi pekne za tento nápad. S heslom dodržujte pitný režim, budete mať šperk, sa s vami lúčime.